Tieto 6 panely sú učebné pomôcky určené pre vyučovanie elektriny na 3. stupni škôl a tiež v stredných odborných školách a takisto aj na gymnáziách. Prvý panel obsahuje tlačidlá, spínače, vypínače a prepínače. Druhý panel obsahuje dvojfarebnú LED. Tretí panel obsahuje serioparalelné spojenie LED. Štvrtý panel obsahuje kondenzátor a prepínač. Piatý panel obsahuje gricov mostík a šiestý panel obsahuje činčové konektory. Takže tieto panely obsahujú zdierky, tlačidla, spínače, vypínače, umožňujú predviesť jednoduchý elektrický obvod a sériové elektrické obvody. Takisto sa na ňom dá predviesť zapojenie LED diod do série paralelne a takisto aj merať elektrické prúdy v sériovom obvode a paralelnom obvode. Osobitne sa dá merať elektrický prúd v zapojení sériovom, čiže aký elektrický prúd, ktorý prechádza všetkými LED. Takisto, aké sú elektrické napätia na jednotlivých diodách a takisto aj v paralelnom zapojení. Prvý panel obsahuje takisto aj prepínač krížový, ktorý umožňuje zmeniť polaritu plus minus a takisto aj striedavé prepínače, ktoré umožňujú prepínať. Tento panel, šiestý, obsahuje gricov mostík a na ňom môžeme predviesť činnosť dvojcestného usmerňovača s tým, že v tej kladnej polperióde svietia zelené, v zápornej polperióde červené diody.